V nasledujúcom krátkom videu vám ukážem, ako začať využívať online dotačný systém Paysi vo vašom meste. Webovú adresu, ktorú používa vaše mesto, obdržíte e-mailom alebo nájdete na stránke mesta. Ako môžete vidieť, na úvodnej stránke nájdete základné informácie o systéme, čo teda znamená, ako funguje, dôležité odkazy, ktoré s vami chce zdieľať vaše mesto a v neposlednom rade kontaktné údaje na zodpovedných zamestnancov Mestského úradu, ktorí sú vám schopní a ochotní zodpovedať vaše otázky k dotáciám v oblasti športu. Pre začatie využívania dotačného systému je však potrebná jednorazová registrácia. Tu nájdete na vrchnej lište, kde jednoduchým preklikom sa dostanete k registračnému formuláru, ktorý si pre vás pripravilo vaše mesto. My si ho názorne teraz ukážeme a spoločne vyplníme. Začneme zdroj financovania, príkladov vyberieme mládežnícky futbal, kategória organizácie športová, šport, ktorý vykonávame, je teda futbal. Vyplníme základné informácie o organizácii, ku čomu nám vie pomôcť automatické vyplňovanie údajov na základe verejne dostupných informácií, čiže príkladovo si to ukážeme na FC Košice. Zadáme prvých 5 písmen, systém nám automaticky zobrazí organizácie, ktoré zodpovedajú tým 5 písmenám. My si vyberieme tú svoju organizáciu a systém nám automaticky predvyplní tieto údaje. Na našej strane je úloha jednoduchá, skontrolovať si ich a v prípade náhodou nejakých nezrovnalostí viete samozrejme tú informáciu upraviť. V ďalšom kroku je potrebné vyplniť informácie o štatutárnom zástupcovi v podobe meno, priezvisko, e-mail, telefónne číslo. V prípade, že tých štatutárnych zástupcov je viacero, viete ich samozrejme cez plusko jednoducho pridať a zase všetky tie základné informácie o nich vyplniť. Čo je veľmi dôležité, je určiť si zodpovednú osobu pre prácu s informačným systémom, a to zase v rozsahu meno, priezvisko, e-mail a telefónne číslo. Môže táto osoba byť samozrejme súčasne aj štatutárnym zástupcom, ale nemusí. Tento e-mail bude slúžiť na prihlásenie do dotačného systému, bude slúžiť teda na prácu so systémom a na komunikáciu. V poslednom kroku je potrebné vyplniť bankové údaje v rozsahu IBANu a názvu banky a v prípade, že máte vytvorený aj transparentný účet, môžete vyplniť aj túto informáciu. Akurát v tomto momente to nie je ešte povinné. Po kontrole všetkých údajov, ktoré ste vo formulári vyplnili, môžete daný formulár odoslať. Po samotnom odoslaní formuláru vám na e-mailovú adresu zadanú pre prácu s informačným systémom príde potvrdenie o registrácii a následne po schválení mestom v druhom e-maili obdržíte aj prihlasovacie údaje. Prihlasovacie údaje pozostávajú z vyplneného e-mailu, ktorý ste zadali pri registrácii a vygenerovanému heslu, ktorý vám teda príde v tom spomínanom e-maili. To je v tomto prvom videu všetko a v tom ďalšom si ukážeme, ako sa do systému prihlásiť a podať samotnú žiadosť.